V prvom rade sa chcem poďakovať každému jednému za odber, za like. Naozaj som nečakala po mojej prvotine takýto úspech. Ja som povedala, aj keby len jednému človeku má moje slovo nejakým spôsobom pomôcť, ukázať, rozjasniť myseľ alebo poskytnúť iný pohľad na tú situáciu, v ktorej sa nachádza, tak som veľmi nesmierne vďačná a veľmi, naozaj veľmi ma to teší, že naozaj to prvé video malo taký pre mňa úspech. V druhom rade sa ospravedlňujem, že som bola teraz istý čas nečinná, ale stále sa lepí na nás choroba. Neustále sa ako si cyklíme, ja neviem, čo toto je zač, proste antibiotika nezaberajú, ale už posledných pár dní mám naozaj také nutkanie zase raz vynsť s niečím von. Niekto potrebuje zase počuť zo pár slov. Teraz máme obdobie takých veľmi, veľmi zvláštnych energií. Ja sama to tak pociťujem na sebe, vo svojom živote. Proste veľa vecí sa mení, veľa sa deje. Prichádzajú veľké zmeny. Veľké zmeny. Viacero z vás určite pociťuje tlak, stres nejaký, také, že niečo je vyslovene vo vzduchu. Je to až taký nepríjemný pocit. Niekedy človek sa toho až tak bojí, že cítim sa zle a neviem prečo. Proste všetko klape, chodím do práce, doma v poriadku, všetko, ale aj tak cítim, že niečo sa deje. Je to úplne v poriadku, je to úplne normálne, pretože tento rok je fakt dokončením nejakého cyklu, tento rok je ukončovací, veľa vecí sa vyrieši, dochádza práve k veľa zmenám, kedy už konečne situácie, ktoré stagnovali dlhší čas, naberajú na intenzite, zrazu sa ponúkajú viaceré možnosti riešenia daných situácií. Človek je nerozhodný, nevie, čo má robiť. Tým pádom sa dostáva do nejakého takého uväznenia mysle, lebo tie myšlienky naozaj môžu pôsobiť až tak nutkavo, obsesívne a tým pádom vyvolávame stres aj na naše fyzické telo, hej, čo tiež nie je v poriadku. Tým pádom sa lepia na nás choroby a tak ďalej a tak ďalej. To je ruka v ruke jedno s druhým. Ale netreba sa toho bať. Čím viacej sa budete tej zmene brániť, tým horšie to budete znášať, pretože tá zmena príde tak či tak. V podstate s tým neurobíme nič. Ako náhle máte ten pocit, že niečo sa deje, niečo sa ide meniť, pustite to. Pustite to s láskou a s odhodlaním, s vierou v srdci, pustite to, nebojte sa. Tá zmena, aj keď akokoľvek zle to vyzerá, to znamená, pre viacerých z vás môže byť výpoveď v práci, sťahovanie, niečo sa udeje také náhle, taká náhla zmena, naozaj, že dostanete výpoveď v práci po niekoľkých rokoch, v podstate rušia vám miesto zrazu. Hej? Nikto vás predtým neinformoval, nikto vás na to nepripravoval, príde to rána z jasného neba. Samozrejme, človek môže byť úzkostlivý, citlivý na takéto zmeny a tak ďalej, ale vždycky sa treba otočiť tvárou k nebu, usmiať sa, poďakovať, pretože každá takáto veľká zmena znamená, že prichádza niečo nové. Je potrebná tá transformácia a tie zmeny niektoré sú neodvratné, pretože anjeli sú stále okolo nás. Sú tu pre nás, počúvajú nás, každé jedno naše slovo, ktoré je vyslovené, sa odráža tam hore do toho vesmíru, ktorý nám naspäť vracia situácie, hej, a veľmi cítim aj problém v komunikácii pri jednotlivých ľuďoch. Naozaj netreba, tento rok padne veľa masiek, veľa pretvárok, všetko končí. Ako keby človek ide naozaj do seba viac a začína si uvedomovať, že tým, kým chce naozaj byť, tým pádom sa musí tak nejakým spôsobom prezentovať aj navonok. Netreba sa hrať už na nič. Skutočne to nie je potrebné pre vás a presne takéto tieto masky a pocity ako keby takého, že mám navrch, som niečo viac, tak takéto veci budú padať veľmi tento rok. Chcela som spraviť výklad aj na znamenia, možno sa k tomu ešte dostanem, ale tento február necítim to tak.
necítim to tak, veľmi rýchlo vám to vysvetlím. Tento február je veľmi, veľmi náročný, pretože naozaj ten Jupiter nás tlačí do tých akcií a do tých situácií, ktoré sa potrebujú vyriešiť. A ja osobne si myslím, že tie energie sú také už preplácané v tomto februári, že z každého kúta na mňa vyskakujú výklady, hej, na február a na znamenia a niečo a ja nevravím. Karty vie vykladať každý, skutočne. Karty sa dokáže naučiť každý. Ďalšia vec je tá, dávajte si veľký pozor, komu dôverujete. Komu otvárate svoju myseľ, pomyselný energetický most sa otvára medzi vami a medzi človekom, čo vykladá karty. Človek ide do vás, čiže naozaj dávajte si pozor, aké videá pozeráte, pretože tie energie nie vždy tie energie sú ako keby nezištne ponúkané, hej. Ja takisto za tieto videá nechcem odplatu, ja viem, že mne sa to vracia iným spôsobom. Zatiaľ to cítim takto, ale vrajím, skutočne to je len môj názor, ja nebudem nikomu krivdiť, naozaj je veľa fakt skúsených kartárok, ktoré naozaj akože výklad kariet korešponduje naozaj s tými kartami, čo vyhodia. Kdežto už som sa stretla aj so pár videami, ktoré som musela naozaj stopnúť, pretože to sa nedalo ani pozerať. Akokoľvek krásny ten výklad bol a mohol byť, ale keď už trošku poznáte karty a cítite vibráciu z tých kariet, tak viete, že keď to proste nekorešponduje, tak to nie je ok. Ja týmto pádom nechcem absolútne disovať nikoho, každý si je strojcom svojho šťastia, každý robí to, ako to cíti. Ale jednoducho ja si nemyslím, že nejaký cenník je košer v tomto prípade, hej. Samozrejme, peniaze sú takisto energia a tým pádom, keď peniaze v podstate nejakým spôsobom dávate, vracajú sa vám, treba ich obracať, hej. Ale toto je môj názor, môj osobný názor, taktiež tieto videá nerobím za žiadne peniaze ani za nič. Jediné, čo, ak by ste chceli, teda ak sa vám páči môj spôsob vykladania, moje názory a vlastne tento môj kanál, jediné, čo tak vás môžem poprosiť, je odber a like, čo mi akože pomáha ako novému kanálu sa rozširovať, aby sa videá dostávali medzi viac a viac ľudí. Za čo vám vopred veľmi, veľmi pekne ďakujem. No, poďme teda k veci. Cítim veľké zmeny. Dneska som sa rozhodla práve preto, že nejakým spôsobom na mňa pôsobia tie energie ako keby z nejakých viacerých uhlov. Rozhodla som sa urobiť výklad na dva balíčky. Tento fialový anielik balíček číslo 1 a tento modrý anielik bude balíček číslo 2. Najprv si ho vyložíme a potom si pozrieme ústredné karty. Je tam odkaz od anielov, sú tam kartičky, ktoré v poslednej dobe ja veľmi, veľmi obľúbujem. Sú to Lenormand karty, ale veľké Lenormand karty, nie také tie klasické, na ktoré ste v niektorých výkladoch zvyknutí. Tie karty sú tak magické, budete vidieť, keď vám ich ukážem, oni sú absolútne perfektné. To sú tiež karty také ako, že význam tej karty je astrologicko-mytologický, to znamená, že tie karty sú naozaj krásne a posolstvo z tých kariet je neskutočné. Ja proste ich zbožňujem. Pozrieme si ich teda. Dobre, tak ak dovolíte, poďme sa pozrieť teda na balíček číslo 1. Ja zatiaľ tento balíček číslo 2 dám bokom. Tak, ideme na balíček číslo 1. Je to môj obľúbený zlatý tarot, ktorý tiež v poslednej dobe absolútne ma ťahá vola a tie karty sú absolútne krásne, nádherné a proste vykladajú sa v úvodzovkách sami. Dám takto anielika trošičku ďalej. Tak, dobre, poďme na to. Že anieli, vesmír, svetlo, zdroj. Prosíme si karty na balíček číslo 1. No, 10 pálíc, presne ako som spomínala. Ťažké obdobie, ale ťažké obdobie končí. Vždy je lepšie končiť cyklus s 10 palicami ako 10 mečmi.
To je už také klišé, ale je to pravda. Pustovník. Ace of Pentacles, štvorka palic, krása. Štvorka palic. No, diabol. No, uvidíme. Uvidíme. No, desiatka palíc nám presne ukazuje aj to, že jednoducho prekonali ste nejaké ťažšie obdobie v zmysle palice môžu byť ťažoba aj na fyzickej úrovni. Čiže môže byť, že váš stres z práce, zo života, z rodiny, niečo sa deje, nejaká situácia, ktorá vám spôsobila nadmerný stres, ktorý naozaj začal pôsobiť na vaše telo. To znamená, môže byť, že ste boli fakt dlhodobo chorí. Alebo že ste sa nešli zbaviť nejakej bolesti krížov, chrbta, krčná chrbtica to môže byť. Situácia je na konci. Táto situácia je na konci, je naozaj, to je takéto dovršenie toho, že naozaj treba to bremeno zhodiť z tých pliec, naozaj treba sa pomyselne nadýchnúť a ísť ďalej. Alebo ešte ďalšia varianta môže byť aj tá, že ak naozaj máte toho fakt, že veľa, treba poprosiť anielov. Oni sú tu práve preto, aby nám tie bremená zobrali. Čiže kľudne cestou do práce, ak máte naozaj toho veľa, tak poproste anielov o pomoc. Poproste anielov, nech si ten stres zoberú, že ho nechcete, že nechcete prežívať takéto situácie, že vám je ťažko. Stačí len jedna myšlienka venovaná anielom a budete sa cítiť, garantujem vám, že o mnoho lepšie. Ace of Pentacles. Ace of Pentacles je... Esa sú karty, ktoré, keď vo výklade vypadne napríklad Eso, je to karta akcie, je to niečoho nového, kedy anieli vám posielajú naozaj ten vesmír, vám posiela nejakú tú správu, ktorá by mala byť uchopená, hej? Ace of Pentacles je znamenie, že všetko sa na dobre obracia, čo sa týka materiálna, čo sa týka nejakého finančného zabezpečenia. Môže to byť aj materiálny dar nejaký, niečo obdržíte, nejakú materiálnu vec, alebo proste ono môže byť kľudne to Ace of Pentacles aj v zmysle takej nečakanej udalosti, hej, že nečakaná fakt, že finančná hotovosť, vyhráte niečo, hej. Kľudne môže byť niečo fakt takéto nečakané, ale treba to uchopiť správne. Tú situáciu, ktorá vám bude ponúknutá, treba uchopiť správne. Podľa mňa treba dať bokom ego a tieto veci a naozaj s vďačnosťou a so všetkým to pôjde jednoduchšie, to vám garantujem. Pustovník nám hovorí o tom, že vy sa momentálne možno nachádzate v takej situácii, že ako keby žonglujete medzi takými dvoma svetmi. Ale to je presne v zmysle toho, že je tam ako keby nejaké hľadanie pravdy. Vy hľadáte proste možno v sebe to, čo chcete. Pustovník nám napríklad ukazuje aj to, že je veľmi, veľmi dobré, keď sa začnete vypisovať. Vypisovať si naozaj pocity, vypisovať sa z myšlienok, vypisovať sa z tých situácií, hej. Tým pádom odhadzujete preč stres, meníte si nastavenie hlavy. Napríklad ja praktizujem osobne 10 vďačnosti. 10 vďačností, naozaj za čo ste vďační, vypísať sa a už sa inak nastavujete. Ten pustovník je hľadač pravdy, on sa sám vydáva. Môže byť, že ste sa stiahli v tejto dobe nejak do seba, hej, že naozaj ako na vás pôsobil aj ten stres, aj tieto také tie nepríjemné situácie, také tá ťažoba, tak si sa nejakým spôsobom stiahli do seba. Čo absolútne chápem, je to úplne v poriadku, lenže netreba v tomto ako keby v tej samote a v tom stiahnutí byť dlho. Pretože tým pádom si blokujete vzťahy, je tam zablokovaná nejakým spôsobom tá energia, lebo vy tu hneď za tým máte kartu 4 palíc. 4 palice sú, je to niečo radostné, je to nejaký radostný okamih, ono to môže byť narodenie dieťatka, svadba, nejaká významná udalosť v rodine, hej, ako keby vy
ste toho súčasťou, ale ste v tej energii toho pustovníka, toho hľadača, toho takého hľadáte sám seba alebo samu seba a je to v poriadku na čas. Je to v poriadku na čas. Práve preto hovorím, že to vypisovanie je veľmi, veľmi dobré. Lebo vy keď sa vypíšete, tým pádom nekvária vás tie myšlienky, tie pocity. Vy to dáte zo seba von a môžete sa normálne nadýchnúť a ísť ďalej. Za to neostávať v tom pustovníkovi príliš dlho. Pretože tým sa dokáže ochladnúť vzťahy. Je to také prílišné zameriavanie sa fakt na to hľadanie tej pravdy, hej, tej vašej, tej takej podstaty, hej. Netreba v tom ostávať dlho. Ja tu vidím aj takú nečakanú udalosť, takú radosnú správu, možno očakávate v rodine, že sa narodí dieťatko, hej. Samozrejme s tým je spojená návšteva, je to taká radosný okamih a vy z toho pustovníka vychádzate do tej situácie, ktorá to kvázi ako keby prelomí. To prelomí takéto obdobie ticha, by som to nazvala. Ale je tu diabol a na tohto diabla to si počkáme, lebo to som veľmi zvedavá, s čím to súvisí. Či je to niekto alebo niečo. Diabol je závislostná karta. Diabol je karta nejakej závislosti. Čo môže byť závislosť? Závislosť môže byť na cukre, závislosť môže byť na človeku, závislosť môže byť hazardné hry, alkohol. Môže byť aj závislosť na tom, že človek si príliš veľa o sebe myslí. Samozrejme máme tam absolútne v nezdravých energiách ego. To môže byť závislosť hociaka a práve tuto cítim, že potrebujeme k tomu ešte niečo, ale ideme postupne, dobre. 7 pohárov na 10 palíc. Tá ťažká situácia, čo som spomínala, veľa stresu spôsobilo aj nejak, môže byť, že máte ako keby viacero možností na výber. Neviete sa rozhodnúť, kde čo, lietate hore-dole. Cítim aj dvojku pentaklov. Uvidíme, možno nám vybehne. Dvojka pentaklov je tiež také žonglovanie kvázi medzi dvoma vecami, ale to akože ono je to také, ja dvojku pentaklov volám akože kartu, neviem, kde mi hlava stojí a to mi sem ide veľmi, ale dobre. Sedmička pohárov, to môže byť ilúzia. Sedmička pohárov je, že sa vám ponúka viacero možností a v podstate tie možnosti sú tu len na to, aby nejak zobrali preč tú vašu myseľ a aby ste v podstate tú jednu jedinú vec z tých 7, ktorá je pre vás tá práva, aby ste ju prehliadali, lebo tých možností máte naozaj viacero, hej. S tým môže vznikať aj vlastne ten stres, ktorý máte, v ktorom ste boli. Ja si myslím inak, že toto už je nejaké obdobie prekonané je to. Toto je už prekonané, lebo tu 10 palíc máme kvázi ako prvú kartu, ale myslím si, že toto je už niečo, za čím ste. Týmto ste si už prešli. Toto už máme zažehnané. Ale tá sedmička tých pohárov je, vy ste boli v nejakej ilúzii, v niečom, že proste to dokážete, zvládnete a ono to ako keby odnieslo si to vaše zdravie, tak by som to povedala, že naozaj si to odnieslo vaše zdravie. Cisár. No, takže áno, tu máme dočinenia, presne to je to, čo som vám hovorila, o to S pentaklov. Tá karta tej nejakej pomoci, niečo a tá pomoc prichádza proste od cisára. Ja toto necítim ako vašu energiu, lebo vy ste v pustovníkovi, ale tento cisár je čisto mužská energia. Cisár je vysoko postavený človek, môže to byť váš nadriadený, váš šéf, že vám dal nejakú možnosť, ponuku, niečo, nejakú odmenu, niečo za vašu prácu napríklad, alebo ste dostali nejaký dar, nejaký wellness pobyt alebo niečo podobné v práci. Je to nejaká odmena za to, že, ale ja tu cítim, ako keby vy ste s tým neboli úplne na poriadku. Uvidíme, no, čo nám vybehne. Ale je to naozaj od niekoho vysoko postaveného. Toto nie je vaša energia. Toto nie ste vy. Vy ste v tom pustovníkovi aktuálne. Toto nie ste vy. Mne tu karty lietajú hore-dole. Pardon. No, presne. Rytier pohárov. Rytier pohárov na pustovníka. Áno. Ono, ten vesmír vás v podstate kvázi ako keby z toho pustovníka chce vyviesť von. Vyviesť von, ako keby by ste mali
z toho obdobia tej utiahnutosti sa zobrať a ísť s tou najväčšou láskou, s tou pozitívnou emóciou, s tým takým odhodlaním, takým možno aj snílek by ste mali vyjsť z toho pustovníka, ako ten rytier pohárov. Rytieri všeobecne sú karty, ktoré napríklad, to už nie je len myšlienka alebo niečo. Rytier je proste akcia. To sú karty, ktoré vás vyzývajú k tej aktivite, práve že k nejakej tej akcii. A rytier pohárov je taký snílek, také emócie má na rozdávanie, ale neplýtvá nimi. Je tak veľa dobra z neho ide. Je to taký dobrosrdečný rytier. Mám veľmi rada týchto rytierov pohárov. Ako všeobecne rytierské karty mám veľmi rada, lebo to sú také tie karty, ktoré idú, že tam už sa niečo bude diať. A ono je presne to, že z toho pustovníka vy by ste mali ísť do toho rytiera. Aj vy idete z toho pustovníka v podstate v tej rytierskej energii. Ono je jedno, či tento výklad je pre ženu alebo pre muža, lebo ono tie energie, samozrejme vesmír nepozná pohlavie. Čiže tu sa bavíme len o tých energiách. Je to mužská energia síce, ale ja si aj tak myslím, že ono môže byť žena, ktorá zastáva tú mužskú úlohu aj v rodine, aj v živote, bez problémov, to môže byť ono. Ale naozaj je to veľmi pekný prechod. Veľmi pekný prechod. Naozaj, keď dáte na ten papier tie emócie, ja to veľmi odporúčam, lebo naozaj to je také vyčistenie hlavy, že vyskúšajte si to, nedáte za to absolútne nič, vyskúšajte to a uvidíte, ako sa budete cítiť. Berte to už potom ako nejaký zvyk. Hej, ono v podstate, môžete to praktizovať večer pred spaním, čo ste zažili v ten daný deň, alebo naopak ráno. Hej. Naozaj 10 vďačností si napíšete do nejakého denníčka a je to vynikajúci spôsob, ako to dať do seba von. Dobre, ideme ďalej. 4 palice. Ako sme sa zasekli. No. 4 palice. No mne to tu dneska lieta. 4 palice a veľkňaz. No. Za bežných okolností, alebo takto, inak. Pre niekoho to môže byť naozaj skutočne svadba. Niektorí z vás, ktorí pozeráte teraz toto video, je tu naozaj v najbližšom období, naozaj je to 100% tento rok určite vás čaká svadba. Zásnuby, niečo veľké, niečo naozaj veľké. Alebo ten veľkňaz poukazuje proste na také tie zaužívané pravidlá, tradície, ctiť si tieto veci. Čiže ono aj s tou nejakou udalosťou, hej, že naozaj postaviť sa k tým rodinným udalostiam, keď vás niekto pozve z rodiny na krstiny, alebo na nejakú narodeninovú oslavu, alebo proste na niečo, tak to treba brať proste ako zvyk, tradíciu v rodine. Netreba to odmietať, treba byť za to vďačný, ale aj tak to cítim naozaj je tu tie zásnuby vo veľkom. Ale naozaj treba ctiť tie tradície a netreba tým opovrhovať nejakým spôsobom, pretože aj keď má človek veľa práce alebo niečo, ale jednoducho tu vás aj tie karty ako keby tak posúvajú na taký ten iný level, taký iný rozmer by ste mali dostať v podstate z tohto výkladu. Taký ucelený obraz na tú rodinu, na tú spoločnosť, na tie hodnoty. Hej, lebo ono z toho pustovníka prejsť je tiež také celkom náročné. A vy idete rovno do rytiera, čiže tu je to také rozpoltené, práve, že mi to príde. Ale naozaj do tej blízkej budúcnosti to vyzerá s vami, s niektorými, čo povedia áno.
Veľmi, veľmi dobre. Veľmi dobre. Ale predchádza tomu situácie, ktoré som už teda spomínala. No a poďme toho diabla pozrieť. Ten diabol to ma veľmi, veľmi zaujíma. Lebo diabol pri takomto akože krásnom momente, ešte je to aj s veľkňazom tá štvorka palic. No, toto som veľmi zvedavá, že v akom kontexte. No to je veľa kariet, to nechceme. Ako keby... No, samozrejme. Dobre. No, tak sme jasní. Kráľovna palic. Kráľovna palic. Oheň. Ona je na tej karte, ona je na tej kartičke, ona stráži ten oheň s tou palicou, ale drží si ju tak ľahučko, tak akože nie bojovne, alebo nejak, že by bola nejaká nahnevaná alebo niečo, ale kráľovna palic je kráľovnou, ktorá si tak akože nejak bezhlavo ide za tým svojím, ako ovláda to kráľovstvo na úrovni aj všetko, ale má stále nejakú takú takú túžbu niečo proste robiť, niečo urobiť, byť taká priebojná, byť taká nie že bojovná, lebo ona nie je bojovnička ako taká, ale ona je taká kráľovná ohňa. No, čo vám poviem, ohnivá, vášnivá. No, a ten diabol takto. Môže byť v jednom prípade, že vykladám pre muža, ktorý naozaj má všetko našľapnuté na krásny zväzok, ale sa mu tu priplietla nejaká dáma, ktorá pôsobí na ňo veľmi očarujúco, zvodne, flirtujúco, a on je v akomsi opojení z tejto dámy. Dávajte si pozor na takéto dámy, ktoré... Pozrite, ono to máte také v živote. Nie vždy každý príbeh končí tým, že len tí muži sú v tých vzťahoch tí zlí a tí neviem akí. Máme v okolí aj ženy, ktoré sú nejakým spôsobom také pijavičky by som ich nazvala, a ako náhle vidia príležitosť, tak skočia po tej príležitosti. Oni nehľadia na to, či ten človek má vzťah, nemá vzťah, ale jednoducho sa prisosnú na toho chlapa a bohužiaľ chlapi niektorí nevedia odolať. Samozrejme potom to ľutujú, plačú, vyplakávajú, ale už je neskoro. Čiže, a ak vykladám dámam, ak počúva tento výklad žena, tak tá žena by mala byť veľmi, veľmi opatrná, pretože ona možno ani netuší, že ten pán alebo muž, o ktorého sa zaujíma, niekde rieši nejaký budúci potenciálny sobáš. Čiže naozaj tu máme veľmi, veľmi zaujímavý zvrat, ale však ono to tak v tarote niekedy býva, že ono tie karty poukazujú na aktuálne energie, hej, čiže tu je to kolektívny výklad, samozrejme nebude to s každým souzniť, moje najobľúbenejšie české slovo. Nebude to každému vyhovovať, nebude to každému pasovať, ale sú to kolektívne výklady. Takže keby ste si v tom našli len jednu vetu, čo sa mi souzní, tak je to úplne v poriadku. Takisto vám nemusí vyhovovať vôbec, tak si vyberte druhý balíček, uvidíme, čo nás tam čaká. Dobre, zhrniem to. Ak ste pred sobášom, dávajte si pozor na kolegyňu v práci, staršiu ženu. Staršiu v zmysle môže byť tak po 30-ke určite, 30-35 rokov. Môže byť ohnivého znamenia, barán, lev, strelec.
Môže byť červenovlasá, ryšavovlasá, orieškovo-hnedé oči, zelené oči. Môže preferovať oblečenie čiernej farby. Takisto môže byť, že hovorím o vás, milá žena, ktorá pozerá tento výklad. Pre istotu si zistíte fakty, aby ste náhodou potom zbytočne si karmu nekazili, aj keď nemusíte o tom vedieť, že takýto muž tam je. Zaujímavé. Zaujímavé, no ja som z toho úplne, že... A na konci je král mečov, na konci balíka máme kráľa mečov. Tak, neviem, čo vidíte. Král mečov, niekto neemotívny. Inteligentný, veľmi inteligentný, aj humor má, ale je to král mečov, takže no normálne som z tohto úplne, že rozčarovaná. Dobre, poďme si pozrieť ešte tie predmiešané kartičky, 3, čo som mala. No a tu máme, no, dvojka pentaklov, dvojka pentaklov, presne tá karta, čo som spomínala, že ju čakám, aby vypadla. Dvojka pentaklov značí aj o tom, že ste v nejakom fakt takom stave, máte toho ako keby viacej, žonglujete medzi tými dvoma možnosťami nejakými a stále sa neviete nejakým spôsobom akože, nie že rozhodnúť, vy ste rozhodnutí, vy ste aj v tom nejakom... ako keby nie, že si užívate úspech, ale proste je tam toho veľa, je tam akože máte aj prínos z toho nejaký, akože finančný, pracovný, alebo niečo takéto mi tam ide. Ale jednoducho, ja nechcem povedať také nepríjemné slova, ale treba dať aj patrične pozor na to svoje ego. Netreba sa ako keby veľmi, nie že chváliť, nechcem to použiť to slovo chváliť, ale neprezentovať sa takým spôsobom. Tak, dať si taký akože aj pozor na tú komunikáciu. Anielská kartička, máme tu aniela Rafaela. Áno, a Rafael vám odkazuje, že odovzdajte mi všetky vaše trápenia. Počkajte. Odovzdajte všetky vaše trápenia nám, anielom. A dovolte nám prevziať na seba vaše bremena. Áno, takisto, čo som hovorila na začiatku. Ak máte pocit toho stresu, že je toho teda na vás veľa a tak ďalej, poproste anielov. Poproste anielov jednoducho, krátkou vetou. V tomto prípade tu máte aniela Rafaela rovno pri sebe, tak stačí, keď poviete aniel Rafael, zober mi tieto bremena, nezvládam to, zober ten stres, prosím ťa, odo mňa preč. Vybavená vec. Jedna krátka veta. A budete sa cítiť oveľa lepšie. A tu sú moje perfektné, nádherné, úplne magické kartičky Madame Lenormand. Absolútna pecka, ale k týmto kartám toto si musíme prečítať, pretože toto sú tak špecifické významy, majú tie karty, že ja som z nich úplne očarená. Darovala mi ich moja drahá polovička. Ja som tie karty nechytila do ruky, hádam pol roka proste. A nejakým spôsobom si ma jeden deň pritiahli a odvtedy už pracujem s nimi absolútne každý deň a som z nich úplne očarená. Nepokúšajte osud. Chránte sa pred mágiou. Áno, a v toto vidím presne význam, ako keby ten diabol s tou kráľovnou palic. Chránte sa pred mágiou. Chránte sa pred mágiou môže v tomto zmysle naozaj znamenať to, že tá žena vám tak počaruje, že, alebo vy niekomu tak počarujete, že ten človek naozaj, aj keby sa chcel ženiť, tak jednoducho na tú jednu noc si vás zoberie. Viacej nemôžete urobiť, musíte dôkladne dodržiavať pravidlá hry. Pravidlá hry hovoria, to hovorí vlastne aj veľkňaz, karta veľkňaza, to sú tie tradície, to je niečo, veľkňaz je kvázi, to sú nejaké tie, bože, ako sa to povie, také dodržiavanie toho poriadku, ale takého v zmysle, že naozaj to, čo bolo dané, ctiť si naozaj tie tradície, ctiť si tie zvyklosti,
a také tieto veci, takže áno. Žite svoj život a urobte to, čo sami uznáte za vhodné. Zobrať to do tých svojich rúk naozaj. To je ten rytier pohárov, samozrejme s tou láskou, s tou pozitivitou, s úsmevom na tvári, vyjsť z tej kukličky, z toho pustovníka a naozaj sa vydať do sveta a urobiť možno aj ten krok k tomu sňatku. Aj keď akokoľvek bude náročné prekonať túto kráľovnú pálic, lebo ja to cítim tak strašne. Ja nemôžem sa tak vyjadrovať na YouTube, lebo ma vypnú, ale isto chápete, čo myslím. Hej? Veľa ohňa, veľa vášne, veľa červenej, čiernej farby, lupenie a víno a veľa všetkého. V napätej situácii je tiché vyčkávanie to najlepšie riešenie. Výborne. Výborne. A to akože, ja vrajím, toto sú neskutočné karty. Milujem ich a absolútne úplne to souzní s celým výkladom. Takže ďakujem vám, milé jednotky, že ste si vypočuli tento úplne topkový výklad. Akože začali sme s brutálne ťažkou energiou a končíme pri... Ešte, že ide ten Valentín. Dávajte si pozor, držte sa, buďte pozitívni, skúste sa vypisovať, naozaj to možno v tomto prípade, vo vašom prípade pomôže a ak sa vám toto videjko a tento výklad páčil, ďakujem za každý odber, za každý like, komentár, budem sa veľmi, veľmi tešiť, ak čo i len s jedným človekom bude rezonovať. Ďakujem jednotky. Ja už vítam milé dvoječky, čo ste si vybrali tohto modrého anielika. Poďme k výkladu. Poďme sa pozrieť, že aká energia to na vás vplýva a čo sa to teda deje u vás. Pri tých dvojkách. Tá jednotka bola skôr o tom, že nejaké ťažké obdobie bolo prekonané, ako keby, a ťahá sa mi to nejakým spôsobom aj do tej dvojky, ale tá dvojka, tá jednotka tam mala nejaké také tie šarapaty vo vzťahoch, ale táto dvojka to tak cítim, že tej dvojke by sa mal tak nejak veľmi, tak nejakým zásadným spôsobom až meniť pracovný život. Tá jednotka bola skôr taký ten vzťah, ale táto dvojka, uvidíme, nechajme sa prekvapiť a neviazaní, balíček číslo 2. Balíček číslo 2. Balíček číslo 2. Rytier pentaklov, no vravím už. Tu bude nejaká kariéra, niečo. Sedmička paliec. Vy ako keby ste... Peťka paliec. Vy ako keby ste boli v nejakom kolektíve ľudí, kde stále niečo musíte... Samé palice, 8 palic. Fúha. Toto je tiež nejakým spôsobom také ako dosť náročné obdobie. Ako keby ste boli v nejakom kolektíve, kde väčšine ako keby vás nikto nepočúval. Sa snažíte presadiť nejakými názormi, je to možno v práci, no a ešte aj páža palic, ako pardon. Naozaj, toto je celé o práci. Tento výklad, naozaj dvoječky, ak s vami už teraz na začiatku nesouzní, tento výklad je naozaj pracovný. Kariéra, práca, zamestnanie, kolektív ľudí v práci, ale v pracovnej sfére, nie v osobnom. Čiže ak máte skôr nejaké tie otázky na ten osobný život, tak si pozrite jednotku, lebo toto je naozaj čistá robota. Vy môže sa stať, alebo ste v situácii, kedy naozaj
pomaly ste sa v tej práci rozbiehali ako keby. Stále ste sa snažili v tom zamestnaní alebo v tej nejakej oblasti, v ktorej pracujete, podnikáte, ste sa snažili tak veľmi presadiť, ale nikto vás nepočúval. Nikto, absolútne nikto proste. To vás totálne frustrovalo, úplne vás to frustrovalo, naozaj to, mne sa tu chce povedať až také, že to keď chodí domov človek z roboty naozaj s plačom. Naozaj až s plačom, že je frustrovaný z tej práce. Prenáša to potom samozrejme do osobného života. Môže byť, že aj v domácnosti sa nachádza človek, čo vás nechápe, hej, alebo proste ako keby stále ste neboli vypočutí, dostávali ste sa do stretu s ostatnými kolegami alebo s tými svojimi spolupracovníkmi, nejakým spôsobom stále nejaká konkurencia, hej, proste takéto niečo, takéto nepríjemné, absolútne, je to úplne nepríjemné to je. Ježišmaria, mne normálne až mi zviera hrudník. No tak, akože toto sa vám absolútne nečudujem, že ste napokon ostali v takom stave, ako keby, že je tu fakt, ja tu cítim neskutočné zúfalstvo, také opustenie sa, také, že nevidíte naozaj v ničom radosť, jediné utrpenie je ísť ráno do tej práce alebo stretnúť sa s tými ľuďmi, nevyhovuje vám to, ale vy stále máte možnosť ísť stade preč. Tá 8 palíc je vyslovene, aj tie palice proste ju ako keby sácajú, že choď už choď preč. Choď stade preč. Ja chápem, samozrejme. Keď človek nejak je na niečo zvyknutý, alebo proste 8 pohárov tu možno budeme tak nemať. Uvidíme. Keď je človek na niečo zvyknutý, nechce stade, nie že nechce stade odísť, ale tá 8 pohárov, to je už naozaj taká karta, že pokiaľ stade neodídete vy, tak tam zasiahne ten vesmír, aby vás stade dostal proste preč. Lebo ja tu cítim tak strašne veľa no a ešte kráľovna palíc, akože tak toto nevymyslíte. Hrozne veľa, ale to sú také rýchle energie, palice sú proste, to je ohnivá energia, to je energia ohňa, proste to je, ja napríklad palice, akože zbožňujem oheň, ja to milujem, ja som síce vodné znamenie, ale ja ten oheň ako keby, vyhľadávam, hej. Čiže ja ten oheň zbožňujem. A mne aj tie palice, to je rýchlosť, to je energia, ktorá ide, to je proste vášeň, to je niečo také hej? Čiže to je niečo také aktívne, také proste, no ako oheň, hej? A tá 8 palíc, to už je energia, ktorá naozaj vy, pokiaľ sa nevymaníte z tohto kolobehu, tak vás stane ten vesmír proste vezme preč. Lebo on už sa nedokáže pozerať na to, ako fungujete, hej? Stále sa proste snažíte obhajovať pred niekým, pred niečím, stále ste v nejakom strete. Môže byť kľudne aj, že to sú proste také tie klebety, že ste... Ja si myslím takto, že toto je ženský kolektív. Ako nie preto, že by, ale niekedy aj chlapi sú, čo sa týka ohovárania, ešte horšie ako ženy. Nechcem nikoho uraziť, samozrejme, drahí páni. Ťažko bez vás, ešte ťažšie s vami. To isté platí pre nás, pre ženy. Ťažko s nami, horšie bez nás. Ale v podstate ja tu cítim veľmi ženský kolektív. Ženský kolektív, vy ste tam ako keby nezapadla. Veľmi ste museli ste sa veľmi obhajovať. Ja to cítim úplne také, že proste ako keby vás ťahala tá jedna strana na svoju stranu a tá druhá strana zase prečo s nimi si a prečo a vyjadri sa a toto a vy ste stále obhajovali len ten svoj názor, ale proste už ste tak akože také zúfale z toho, že vás to tam proste nebaví, lebo viete, čo bude, zase budete do roboty a zase budete a tá toto nespravila, tá toto spravila, tá hen tamto a proste vy stále proste len riešite, že
sa bránite tomu, vy nechcete byť ani na jednej strane, ani na druhej strane, nestrácajte svoju autenticitu, robíte dobre to, čo robíte, len ono treba vydržať, lebo na konci tu máme aj toto pažatko pálec. A pažatko pálec sú väčšinou dobré správy, to sú správy ohľadom, možno nová práca sa vám tam naskytá, hej, lebo vravím, s tou osmičkou pálec vy idete stade head, to naozaj, to je vyslovene už niečo, čo už je nasmerované, netreba možno do toho vstupovať, no kolo osudu. Kolo osudu. Kolo osudu, takto, treba si uvedomiť vždycky, raz si hore, raz si dole. To isté platí vlastne pre každého z nás. To nie je, že niekto, hej, niekto nie. To platí pre všetkých. Lenže pre vás prežiť tieto situácie bolo osudové. Vy ste si to niekde v tých záznamoch duše zapísali, vy ste toto prežiť chcela. Ono vás to má aj vyformovať do tej takej tej... že napriek tomu okoliu, napriek tým kecom a tým ohováraniam, alebo proste tej takej tej neprávosti, vyhadzovanie si na oči, ty si to spravila, ja som spravila 3-krát toľko, hej, vás to má vyformovať. Toto je niečo osudové. Vy ste si niečím takýmto osudovým vyslovene v tej práci prešli. Ja neviem, že to je peklo, lebo proste všetko sa dá zvládnuť, keď máte dobre nastavenú hlavu, ale o tom inokedy. Vy ste si týmto prešli. Proste vy už toto, ako keby to kolo osudu hovorí, že ja ho tu cítim práve, že ten úplný taký ten dno, kde ste dokázali tú svoju silu, napriek kadejakým tým šarvátkam ste stáli stále za sebou a boli ste si naozaj taký ten nestranný pozorovateľ, že vy ste len bránili seba a svoj názor, hej, neprikláňali ste sa ani doprava, ani doľava, čo nevyhovovalo možno tým vašim kolegyniam, kolegovcom, spolupracovníkom, ale vy ste naozaj sa stále boli v tej autenticite, nestratili ste ju a s tým kolom osudu je to niečo, čo vás tam malo dostať práve, že. Ja už tu naozaj vidím, že vy ste toto prekonali, to je ako keby pomyselné, ako sa to koleso točí, tak ten spodok, vy ste boli už tam, už pomaličky, netreba strácať vieru, idete hore. 5 palic. 5 palic. No, 5 palic, to sú presne tie šarvátky. To je také to, že sliepočky v kurníku. Ale tým pádom nechcem nikoho uraziť, Pane Bože, hej. To naozaj tak tie zvieratka fungujú. No a mesiac. Intuícia. Intuícia. Alebo proste môže byť, že ešte aj poza váš chrbát vás pohovárali, hej, že o tom vôbec neviete. Možno aj viete, lebo ten mesiac on značí aj tú intuíciu, že naozaj intuične vy možno aj napríklad aj vy už viete, že vy stade pôjdete preč, hej, to sú také tie pocity a práve ja nechcem povedať to, že oni vás stade vyštvali, lebo oni vás stade vyštvať nemuseli, len vy ste si týmto prejsť, jednoducho toto je nejaké to formovanie vašej osobnosti a vy ste si mali stáť za tým svojim názorom a tým pádom, že si sa nepriklonili na tú stranu, ktorá treba ťahá lepšie s vedením, hej, alebo s nadriadenými, tak jednoducho ste sa pre nich stali nepohodlná, alebo zbytočná, alebo niečo také. Ale ono s tým mesiacom je to také, že možno ešte možno aj nejaké situácie neviete ani, čo sa udiali poza váš chrbát, hej. I keď možno si myslíte, cítite niečo, hej, že dačo asi bolo také, čo treba môže byť, že niekto na vás išiel žalovať vedúcemu, hej, alebo vedúcej. Je tu kráľovná pálic, takže asi najskôr takej vedúcej. Môže byť, že je to ženský kolektív na čele so ženou. Ako teraz sa mi tak žiada stádo vedevúl, ale proste nikoho nechcem uraziť. Naozaj, ospravedlňujem sa, ale ja musela som. Čiže áno, hej, niečo takéto ešte možno, že poza váš chrbát to tam bolo na vás nejakým spôsobom spiknuté, ale vy si uvedomte, že všetko sa deje pre vaše najvyššie dobro. To je absolútne tutovka, v tomto prípade je to totálna tutovka, lebo to je osmička pálic. Tá osmička pálic to naznačuje naozaj to, že pokiaľ vy stade neodídete, tak aj tak ten vesmír zariadí, že hej. Takže ono nejakým spôsobom sa tomu ani nevinete, lebo vy tam proste jednoducho nemáte čo robiť, hej. To nie je niečo pre vás. No, áno. Osmička pálic a 4 poháre. 4 poháre. 4 poháre to je taká karta takej nudy, takej frustrácie, nudy,
Jednoducho proste nevidíte iné možnosti, nevidíte, to je presne to, čo hovorím, hej, vy ste možno ani nikdy nerozmýšľali nad tým, že by ste stade odišli, hej. Ja to tu práve, že nevidím, že by ste stade chceli aj odísť, ale jednoducho toto nie je miesto, kde by ste mali byť. Toto je miesto, berte to tak, táto práca alebo toto povolanie, ktoré vykonávate, je iba miesto, kde ste sa mali naučiť tej svojej autenticite, naozaj si zastať svoj názor, zastať si seba, zdvihnúť si tú seba dôveru, veriť v to, že robíte správne, nepochybovať o sebe. Toto vás to malo naučiť. Ale s tou štvorkou pohárov, tá štvorka pohárov to je taká vyslovene, že vám sa naskytá aj nejaká možnosť, aj niečo nové proste, ale vy to nevidíte, vy to nechcete vidieť, vy to absolútne nechcete vidieť, lebo ona tu aj na tej karte, hej, ona tu bude plačkať za tými pohárikmi, hej, pred sebou, bude sa tu kúkať a pritom vzadu je nádherný, krásny pohár, ktorý sa aj ponúka, ale ona ho nevidí, lebo ho proste nechce vidieť. Hej, a to je presne to, že ako keby vy ste sa už cez toto všetko, vy ste sa dostali, vy ste toto prekonali, a vy teraz absolútne, čo sa týka vy nemáte už vôbec ani emóciu v tej práci, to je vyslovene len, že chodiť a čakať, kedy bude 15. alebo, ja neviem, 10. A čakať, kedy vám príde tá výplata. Toto už nie je žiadna emócia, vy už vôbec ako keby nevidíte ani inú možnosť v tej práci, vy to už berete ako fakt a to nie je fajn, to nie je dobré. To nie je vôbec dobré, pretože každý má právo na to byť spokojný tam, kde je. A jednoducho vy nemôžete byť odkazaní len na výplatu. Vy musíte mať aj nejakú emóciu z tej práce. Aj proste naozaj, keď si uvedomíme, že naozaj človek strávi v tej práci skoro toľko ako, hej, to je polovica života, hej, samozrejme. No, možno, že v našom prípade ešte oveľa viacej, ale to je naozaj dlhý čas a vy sa v tej práci aj nejak cítiť musíte. Proste, hej, musíte sa tam cítiť príjemne a tak ďalej. To proste nejde len o to... Takých ľudí je kopec, ktorí len chodia do práce a čakajú, kedy bude 10. Ale to sú ľudia, ktorí proste jednoducho ešte tým, že pozeráte tento výklad, tak nejaké to prepojenie na tie vesmírne duchovné veci máte. To znamená, že toto nie je vôbec pre vás takýto život. Hej, toto nie ste vy. A vás to tej autenticite práve malo naučiť. Vy ste si aj fakt takouto ťažkou situáciou v tej práci prešli. Veď ale si zoberte, že po takomto niečom musí prísť už len to lepšie. Vy nemôžete ostávať niekde frustrovaní, že OK, tak teraz naviac nemám, alebo niečo. Proste nie. Nie. Tak, ako ste boli autentickí v tej práci, buďte aj v živote. Buďte priebojní, naozaj ste sa dokázali postaviť to je ako keby ja vidím proste nejaké mačiatko a okolo ne štekajú psy. A proste a to mačiatko sa tam ježí, chrští do nich, mravčí do nich, ale tie psy sa k nej nepriblížia, lebo sa proste postaví do svojej vlastnej síly. A toto ste vy? Toto ste presne vy? Tak vy nestracajte tú emóciu, tú nádej, že OK, tak teraz nič iné už robiť nebudem. Nie. A práve toto je tá 8 pálic. Vás to jednoducho odstrčí stade preč, lebo už sa na to nedokáže ten vesmír pozerať. Ale vy sa rozhľadnite okolo seba. Vy nemajte len klapky na očiach, že aha, tak OK, do roboty, z roboty. Nie. Prečo? Skúste si poslať životopisy. Skúste niečo úplne iné. Nevidím tu možno, že až tak, že úplne, že od veci, že treba, ja neviem, robíte celý život zdravotníctva a zrazu pôjdete učiť. To zase vôbec nie, ale skúste iného zamestnávateľa napríklad. Alebo skúste naozaj inú prácu. Však môže byť odbor ten istý, ale inde. Vás to aj inde pošla, čiže ono, skôr si to uvedomíte, tým lepšie pre vás. No, páža palic, 4 pentakle. Páža palic sú správy s novou prácou. Pážatko väčšinou nosí informácie, to pážatko palic je väčšinou také, že naozaj tie informácie sú okolo nejakého nového zamestnania alebo nejaký nový projekt, nejaké nové podnikanie, niečo nové, nejaké takéto informácie sa k vám dostanú. Možno budú niekde hľadať miesto. Ale vy ste zase, tuto sú 4 pentakle. 4 pentakle je karta lipnutia na peniazoch. Aj na majetkoch. U nás sú tam také zviera, tie pentakle sú aj pokrivené, všetko. Tak ako ich ona krčovi to drží v rukách. Oprostite sa od tohto. Absolútne to pustíte preč. Pretože vy si zoberte, že vy keď začnete na novom mieste, je logické, že asi nebudete s takou sumou, hej, začínať, treba si, ja neviem,
idete do novej práce, ste tam v podstate nový človek, tak jasné, že tie prvé 3 mesiace sú ťažšie, lebo proste začínate od nuly, ako keby, hej. Možno aj toto je to, čoho sa vy bojíte začať od toho začiatku, hej, že tá 4 pohárov, tá taká nuda, taká tá frustrácia, takéto proste, že nechce sa mi ísť do dačoho, hej, dajme tomu nového. Aj keď vás tlačí, ten osud vás tlačí, vy už možno dávno viete, že tam ani nemáte byť. Ale no jednoducho toto je veľmi, veľmi skorá budúcnosť. Vy nelipnite tak na tých peniažkoch, lebo vy sa môžete dostať niekde úplne ďalej. Vy sa nebojte toho. Proste ja viem, že vy ste ustrachaná, aj sa bojíte niečo meniť, lebo proste však prečo? Však už som si na ne zvykla, aj jedno s druhým, dobre, však viem, čo od nich môžem čakať. Ale to nie je cesta. To nie je cesta, to je prežívanie. To nie je život. A vy máte žiť naplno. Vy si to zaslúžite. Vy si to zaslúžite žiť úplne naplno. Ja si idem ešte vyhodiť na tom 4 pentaklov a to páža palíc. Bože môj, veď vy ste sa tak za seba už postavila a teraz sa dostávate do takej roviny, že ako keby bolo to osudové, bolo to ťažké a vy ako keby ste rezignovali na niečo nové. Úplne ja to tu tak cítim, že vy ste úplne akože rezignovali na to nové. 6 palíc, uznanie, veď pre Boha živého, veď tu normálne tie karty sú také nádherné. Vy tu máte 6 palíc. 6 palíc je víťazná karta, to je proste uznanie, to je naozaj, že tá vaša, ako by som to povedala, taký ten úspech, oslava takého úspechu, proste ja si myslím, že vy naozaj, vy z tejto práce pôjdete tahet, čo chvíľa. A naozaj zožnete úspech. Možno naozaj od rodiny, od všetkých, že ste sa z toho oprostila, že ste to proste dokázala. A naozaj tam je tá karta tej 6 palíc hovorí o tom, že vy sa budete cítiť naozaj výborne. Naozaj výborne. Je to taká tá predikcia toho, že ostatní vás teda akože uznajú vám ten úspech, aj vás tak chvália, aj všetko. A vy sa cítite dobre. Vy sa cítite dobre. Kašlite na peniaze, aj keď to možno vyzerá na začiatku, že je to, ja neviem, málo peniažkov alebo čo, ale je tam, ten úspech je na ceste. Anielské kartičky, máme tu pre vás Archaniel Jeremiel. No. Karta nám hovorí, to najťažšie a najhoršie je už za tebou. A teraz zvládneš všetky nadchádzajúce alebo budúce výzvy. No, akože môže to byť karta slnka. No prosím. Karta slnka, najkrajšia karta tarotu, najúspešnejšia z kariet. Proste vy naozaj sa oprostíte od tohto. Toto nie je život pre vás, ktorým by ste chceli fungovať. A poďme na tieto Lenormandky, nádherné, úplne krásne karty. Zbožňujem ich. Tak poďme si pozrieť, čo znamená tá kráľovná naša. Kráľovná. Kráľovná. Piková dáma. No. Príjemná spoločnosť. Nečakané stretnutie. Príde dôležitá návšteva. Pripravte sa na návštevu, zdvorilosť a šarm. Rozhodnite sa pre dobro. Aha. No, akože môže to byť niečo krajšie. Čiže vám, podľa mňa, akože nejaké nečakané stretnutie pomôže sa z tohto proste vyviazať. To je presne to, čo vravím, že už sa vesmír na to nemôže pozerať. A on vás stade zoberie. Príde situácia, kedy vy stade sama odídete. A ja si práve, že myslím, že ono to bude presne spočívať v tom, že vy sa stade proste dostanete preč na základe nejakej ponuky od niekoho, to je aj to pážatko palíc, vy sa stade dostanete preč. A dopadne to úplne úžasne. Budete spokojná sama so sebou. Zožnete úspech za to, ako ste sa rozhodli. Nebude to len takéto rozhodnutie, že na veľa idem. Krásne, milé dvojky. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak sa vám výklad páčil, budem veľmi rada, ak mi dáte like, odber, komentárik. Budem sa tešiť každému jednému komentáru, kto prežíva takéto obdobie. Napíšte mi.
a naozaj skutočne sa veľmi, veľmi teším, že som aj ja vyšla v podstate z komfortnej zóny a začala som robiť takéto videá a naozaj ma to naplňa a teším sa. Teším sa na ďalšie videjko a dúfam, že budem môcť tvoriť pre vás aj častejšie. Ďakujem krásne za pozornosť, majte sa, držte sa.